Úsek diaľnice D3 Žilina-Brodno, Kysucké Nové Mesto. Úvod. Diaľnica D3 je kľúčovou komunikáciou celoštátneho významu, siahajúcou od Hričovského podhradia až po poľskú hranicu v Skalitom a prepájajúcou Bratislavu, Trenčín, Žilinu a Skalité. Výstavba prvého úseku sa začala 24. apríla 1996 a v súčasnosti je v prevádzke 37 km diaľnice, z toho 17 km v plnom profile a 20 km v polovičnom profile, z celkovej dĺžky 59 km. Vzhľadom na harmonogram výstavby bola diaľnica D3 Hričovské podhradie, Kysucké Nové Mesto rozdelená na tieto úseky. Prvé dva úseky, úsek Hričovské podhradie Žilina Strážov a úsek Žilina Strážov, Žilina-Brodno sú už v prevádzke. Tretí úsek Žilina-Brodno, Kysucké Nové Mesto je vo fáze projektovej prípravy na stavebné povolenie a táto prezentácia vám ho podrobne predstaví. Prípravy na výstavbu diaľnice vedúcej zo Žiliny severným smerom na Ostravu a Krakov siahajú do 60. rokov 20. storočia, keď bola táto cesta označená ako D18. V roku 1999 ju preznačili na súčasnú D3. Celým záujmovým územím dnes prechádza hlavná trasa cesty prvej triedy 1/11, smerovo nerozdelená a v šírkovom usporiadaní C11,5. Úlohou diaľnice D3 je prepojiť kľúčovú diaľnicu D1 s poľskou hranicou od križovatky Hričovské podhradie po diaľnicu D3 až po sever krajiny na hranicu Slovenska a Poľska. Za hranicou sa na D3 napája poľská rýchlostná cesta S1. V budúcnosti sa na D3 na križovatke Svrčinovec napojí plánovaná rýchlostná cesta R5, na ktorú sa za slovensko-českou hranicou napojí česká rýchlostná cesta 1/11. Predmetná diaľnica je tiež súčasťou 6. multimodálneho dopravného koridoru transeurópskych sietí TEN-T a transeurópskej diaľnice E75. Záujmové územie, ktorým prechádza trasa diaľnice D3, sa začína na diaľničnej križovatke Žilina-Brodno, ktorá spája územie s diaľnicou. Trasa pokračuje po ceste 1/11, ktorá vedie západným okrajom mestskej časti Žilina-Brodno až do Kysuckej brány. Ďalej mostom prekonáva železničnú trať Žilina-Čadca a rieku Kysuca a vstupuje do Kysuckého Nového Mesta, kde je navrhnutá mimoúrovňová križovatka pri motoreste Skalka. Postupne na niekoľkých mostoch prechádza cez rieku Kysuca, vstupuje do lesoparku, križuje Podhajský potok a obchádza Kysucké Nové Mesto, Radoľu a Budatínsku Lehotu. Po prekonaní Podhajského potoka a rieky Kysuca ďalšími mostmi pokračuje až na koniec úseku. Teraz sa podrobne pozrieme na plánovanú podobu úseku diaľnice D3 Žilina-Brodno, Kysucké Nové Mesto. Stavba. Nový úsek diaľnice D3 sa začína v priestore mimoúrovňovej križovatky Brodno a nadväzuje na predchádzajúci úsek diaľnice D3 Žilina Strážov, Žilina-Brodno. Tu sa realizuje preložka cesty 1/11 v úseku od mimoúrovňovej križovatky Brodno po napojenie preložky na pôvodnú cestu v oblasti Kysuckej brány. Trasa preložky vedie od nedokončenej križovatky Brodno, ktorá sa dokončuje do konečnej podoby, pokračuje križovaním železničnej trate Žilina-Čadca nad Jazdom a vedie súbežne so železničnou traťou cez mestskú časť Žilina-Brodno. Pred železničnou stanicou preložka cesty 1/11 križuje ekodukt a za železničnou stanicou sa preložka cesty napája na trasu existujúcej cesty 1/11. Diaľnica D3 pokračuje od mimoúrovňovej križovatky Brodno ako štvorpruhová smerovo rozdelená cesta v kategórii D24,5/80, čomu zodpovedajú všetky technické parametre, smerové a výškové usporiadanie. Po moste s dĺžkou 925 metrov diaľnica križuje železnicu a míňa nové napojenie preložky cesty 1/11 na existujúcu trasu. Trasa diaľnice potom pokračuje cez územie rieky Kysuca po estakáde s dĺžkou 329 metrov v ľavom jazdnom pruhu diaľnice. Súbežne s estakádou je navrhnutý oporný múr, ktorý zachytáva násyp pravého jazdného pruhu telesa diaľnice. Estakáda nadväzuje na most s dĺžkou 330 metrov, s ktorým má spoločnú oporu.
Táto stavba je navrhnutá ako most s dvoma paralelnými mostnými objektmi. Mostné otvory zabezpečujú priechod povodňovej vody. Všetky mosty diaľnice D3, ktoré križujú rieku Kysuca, sú vybavené zábranami proti vtákom alebo protihlukovými stenami a sú dimenzované tak, aby zabezpečili dostatočný priechod pre zvieratá. Súčasťou nového úseku diaľnice D3 a preložky cesty 1/11 sú protihlukové steny s celkovou dĺžkou 18,5 km. Na preložke cesty 1/11 je navrhnutá aj clona proti vzájomnému oslneniu cestných a železničných vozidiel s dĺžkou 378 metrov. Ďalšou dôležitou časťou úseku novej diaľnice D3 je križovatka Kysucké Nové Mesto. Ide o kosodĺžníkovú križovatku so 4 vetvami, ktorá zabezpečuje napojenie diaľnice D3 privádzačom na cestu 1/11 a na priemyselnú časť Kysuckého Nového Mesta. Všetky vetvy sú dvojpruhové a jednosmerné. Vetva A prepája diaľnicu smerom od Žiliny do Kysuckého Nového Mesta a na cestu 1/11. Vetva B spája vozidlá z cesty 1/11 alebo Kysuckého Nového Mesta z D3 smerom na Čadcu. Vetva C prepája D3 od Čadce do Kysuckého Nového Mesta a na cestu 1/11. A vetva D spája vozidlá z cesty 1/11 alebo Kysuckého Nového Mesta s diaľnicou D3 smerom na Žilinu. Všetky vetvy majú špecifikované úseky zrýchlenia, manévrovania a odbočovania. Diaľnica D3 sa cez túto križovatku napája na privádzač Kysucké Nové Mesto, ktorý je v súčasnosti vo výstavbe. Výstavba privádzača sa v procese prípravy koordinovala s výstavbou diaľnice D3. Nasleduje ďalší most s dĺžkou 540 metrov prechádzajúci cez rieku Kysuca a pripravovanú Kysuckú cyklotrasu, ktorá vedie po celej dĺžke nového diaľničného úseku. Projektová príprava Kysuckej cyklotrasy bola priebežne koordinovaná s výstavbou diaľnice D3. Trasa prechádza popri obci Radoľa a po estakáde s dĺžkou 1300 metrov, vďaka ktorej budú okolité obce viac chránené pred lukom z dopravy, sa napojí na most s dĺžkou 535 metrov pri obci Budatínska Lehota, ktorý aj v týchto miestach križuje rieku Kysuca. O necelý kilometr ďalej sa nachádza v podstate jediný most nad diaľnicou D3 v tomto úseku. Ide o most s dĺžkou 256 metrov na ceste 3/2053. Predposlednou významnou stavbou v tomto úseku je most s dĺžkou 110 metrov nad Podhájským potokom a migračnými koridormi. Poslednou stavbou na tomto úseku diaľnice D3 je most s dĺžkou 225 metrov nad riekou Kysuca, migračnými koridormi a poľnými cestami. Tu sa nový úsek diaľnice končí a pokračuje úsekom D3 Kysucké Nové Mesto Ošťadnica, ktorý je vo fáze projektovej prípravy. V prípade meškania výstavby nadväzujúceho úseku D3 sa v rámci tohto projektu navrhuje dočasné prepojenie D3 na cestu 1/11. Okrem mostov, estakád a protihlukových stien sú súčasťou stavby aj oporné a zárubné múry, úpravy toku rieky Kysuca, kanalizácie, vodovody, výstavby ochranných plotov a malých prevádzkových objektov. Samozrejmosťou je aj moderný diaľničný informačný systém a inteligentné dopravné značenie. Zhrnutie. Výstavbou diaľnice D3 na predmetnom území sa zvýši kapacita cestnej siete v regióne, znížia negatívne vplyvy osobnej a najmä nákladnej automobilovej dopravy a posilní bezpečnosť dopravy. Súčasťou stavby je aj návrh protihlukových stien a úprav na budovách, preložky ciest a tak ďalej. Úsek diaľnice D3 Žilina-Brodno, Kysucké Nové Mesto sa vybuduje a odovzdá verejnosti v plnom profile v celej dĺžke. Nepredpokladá sa etapizácia výstavby. Jednotlivé objekty sa budú odovzdávať do užívania v súlade s harmonogramom prác zhotoviteľa stavby. Výstavba ďalšieho úseku diaľnice D3 umožní rýchlejšie cestovanie, zlepšenie dopravnej kapacity, bezpečnejšie predbiehanie a mimoúrovňové križovanie hlavných komunikácií. Nie len tým sa zaistí vyššia bezpečnosť pre všetkých účastníkov cestnej premávky, ktorí využívajú novú diaľnicu. Zásadným prínosom je odklonenie tranzitnej dopravy z obcí, čím sa zlepší životné prostredie miestnych obyvateľov. Po vybudovaní tohto úseku diaľnice bude cesta 1/11 slúžiť najmä miestnej doprave.